Za socializmu kolovala taká príhoda, ktorá sa odohrala nedaleko Handlovej, že v Handlovskej nemocnici v čakárni pred ambulanciou sedeli takí dvaja, ale strašne dobití a krvaví chlapi. A tá sestra sa pýta, že preboha, čo sa vám stalo? A jeden hovorí, chceli sme ísť na ryby a potrebovali sme nachytať dažďovky, tak my to robíme tak, že zavedieme elektródy do zeme, tak 30x30 metrov a pustíme a zagredá a tu taký silný prúd a tie dažďovky vidú. No ale nevyšli dažďovky, ale baníci, aha, takto sme dopadli. To je podobné.